Čo je, mama? Robím čučego, ja minula sa mi soľ. Chod do dediny a vypýtaj od niekoho. A slušne sa pozdrav. Keď jeden nedá, pýtaj od iného. Práve teraz, keď sa tak dobre zabávame. Vieš čo, moja milá? Z tanca nevyžijeme. No dobré. Na čo bude to srdiečko? Proti úreku. Fíha, to znie bosorácky. A komuže ho, Štefan, dáš? Tej, ktorá mi donesie najlepšiu večeru. Dnes to budeš ty, zajtra ty a pozajtra ty. Ale svoje srdce dáš mne? Nie. Mne. Kde si sa tu vzala, cigáňa? Prišla som po soľ. No čo sa tak pozeráš? Obzerám si ťa. Veľmi sa mi páčiš. Ale ty mne nie. Budem sa ti páčiť. Príď. Večer za mnou. Uriekne ťa, Štefan. Á, tak ty si Štefan? Ja som Luludi. Čo, Luludi? Smiešné meno. Po rómsky znamená kvietok. Strať sa. Kvietok. Musím sa ti zapáčiť. Pretože si krásny. Tak ty nezmizneš. Ešte ťa poprosím, či by si mi nedal hrudku soli. A viete vy, cigáni, aj niečo iné, ako chodiť po pýtaní? Ale áno, vieme. Pozorne sa dívaj. Fuj! Ešte prídem. Nazvali som Pripúri daj, to mám pradahaďos. I pradahaďos promulano, nech sa sťováva vrí. Debo marme nabíri dáva vrite sa stjuvel. Debo marmange broterni pen na buktelikere. No ľudí! Ľudí. Dobrý deň. Vítaj, ľudí. Poď ďalej.
Zablúdila si v hustom lese však. Asi. Ako vieš, kto som? Dnes máš 16 rokov. Musela si prísť. Ukážeš mi cestu domov? Najskôr sa pozhovárame, sadni si. Si krásna. Viem. Vždy budeš mladá a krásna. Chcela by som. Ale my Rómky vraj rýchlo starneme. Ty nie si obyčajná. Aj mama to občas vraví. Ale neviem prečo. Keď si vlasy na temene hlavy. Cítiš ten hrbolček? Áno. Tak mi teda povedz, čo si zaslúži žena, ktorá bola pri tvojom narodení? Čo ja viem? Hrudu zlata. Takúto? Pane Bože. A kde ju predám? Kto mi uverí, že som ju neukradla? Tak nech sú z nej zlatky. Á, ďakujem. Ako to robíš? Čo? Ty to robíš. Ja? Prečo? Lebo si sa narodila strigou. Strigou? Prišiel čas, aby si to vedela. Obe sme čarodejnice. Tak prečo si stará a mrzká? Aby mi ľudia verili. Radšej veria šedinám ako mladosti a kráse. Mohla by som byť aj mladá. A krásna. Kto ťa to naučil? Strigy sa strigami rodia. Netreba ich to učiť. Stačí sa napiť nápoja poznania. Nebude mi z toho zlé? Neviem, aký máš žalúdok. No pí. Pí a buď múdrá. Ani tvoji najbližší nesmú vedieť, že vládneš čarodejnou silou. A deti roď dovtedy, kým sa ti nenarodí dieťa s čarodejnými schopnosťami. Malé stríča. A keď nebudem chcieť? Neboj sa, budeš chcieť. Ako spoznám stríďa? Dievčatko sa narodí s hrbolčekom na hlave, tak ako máš ty, a chlapček so všetkými zubami. No tak pí. Všetko vypí. A choď. A kade? Tu ho myslí, kam chceš prísť a dôjdeš. Ale hrnček mi nechaj. Domov? Nie, nie, nie. Do kováčne.
čo tu obsmrdáš? Dobrý deň. Hľadám vášho syna. Štefana? Ten je so svojím dievčaťom. Ha! S ktorým? A čo ťa do toho? Potrebujem 9 dlhých, čiernych, ostrých klincov. Nebodaj chceš čariť. Čo vás do toho? A peniaze. Máš? S vami sa nehodno zahrávať. Tu máš. Najprv peniaze. No. Ale nemám vydať. Netreba. Veď onedlho aj tak budeme rodina. Šťavka moru prígaham. De perduhi mami rošero tukam. De šajmame džau, teroven de vlorom, ikaliphu, mrea svenca, tečhore. Mama, koľkoročná si sa vydávala? Taká som bola, ako teraz ty. Tiež som si už v dedine vyhliadla chlapca. Bieleho? Kováč je to, Štefan. Hrozný vetroplach. Každý deň ho vydať s inou. Ten nie je pre teba. Ako to vieš? Veď ho ani nepoznáš. Žiadna biela matka si nepustí Rómku do domu. Lenže ja som krajšia, než všetky jeho gadžovky. Zoberieš si poriadneho Róma a s ním budeš šťastná. Nie, mama. Štefan mi je súdený. Súdený? Skade to vieš? Viem. Dnes bude spln. Však. Áno. Prečo? Iba tak. Idem niečo pozháňať na zajtrajší obed. Ľudí, nechoď nikde. Už bude tma. Máš chuť na sliepku, nie?
Mama? Tu je tá sliepka. Čierna. Vari, čaruješ? A čo keď? No poď. No poď, neblázni. Ďalej už nie. Tu sú krížne cesty. Ľúbiš ma? Pretože som Richtárová dcéra? Chceš sa za mňa vydať? Milý môj, čo ti je? Štefan, kam bežíš? Štefan, nemohla som sa ťa dočkať. Neviem, prečo som sa rozbehol. Neviem, prečo som za tebou prišiel, ale... Viem iba to, že ťa milujem. Štefan. Lulu, ty môj kvietok. Chcem byť s tebou až do smrti a byť ti dobrým a verným mužom. To všetko viem. Teraz tú moju. Za tú horu, za vysokú, mám frajárku čiernoku. Za tú horu, za vysokú, mám
robíš a stále nám hrozí bieda. Nebojte sa, mama. Na jarmoku dobre popredáme a zasa budú peniažky. Ale nezavadzaj, Janko. Každý rok mám nové vnúča. Ako si to predstavuješ? Ako ich uživíš? Sú to utešené deti. No, A ľudí je za každým krajšia a mladšia. no veď práve to nie je s kostolným poriadkom. Len sa pozri, ako vyzerajú tie, čo za tebou behali. Vedel som si vybrať. No, Nenadarmo sa volá Kvietok. no, máš pravdu, je to pekný kvietok. Lepšie meno jej ani vymyslieť nemohli. Ako to myslíte? Žena, ktorá rodí každý rok dieťa a za každým vyzerá krajšia a mladšia, nemôže byť obyčajná smrteľníčka. Čo ak si zobral strigu? Ale mama. No len si ty ju dobre všímaj, čo robí. Najmä keď je mesiac v splne. No dobre. Idete aj vy na jarmok? Pravda, že? Jo. No, my už ideme. Nezabudni nakrmiť hydinu. Dobre. Počkaj. Ľudí. Už dávno som ti chcela povedať. Tých detí máš akurát dosť. Vôbec mi neprekážaj. Vyznáš sa v bylinách. A keby zasa dačo, tak... Je to moja vec. Mama! Poďte už. Janko, dole z vozu. Luludi? Luludi? Čo chceš? Môžem na chvíľku? Namiešala si mi. Namiešaj si sama. Luludi. Zabar za lyžicu hrnčekom vrelej vody, nechaj vychladnúť a 3-krát denne si umývaj tvár. A naozaj mi rapiny zídu? Do mesiaca budeš krásna. Budem krásna. A potom mi namiešaš dáky čaj na lásku? Nejestvuje taký čaj. Ani čary? Ani tie. Počkaj. Tebe je ľahko. Si krásna, máš všetko. Ale pamätaj si, šťastie je vrtkavé. A ďalej? Hundrala a potom som zaspal. A čo hundrala? Neviem, niečo po cigánsky. Radila som sa so ženami. Aj s farárom. Tvoja žena je... striga. Dokážte to. Nasťami. Odvarmi. Čarmi lieči ľudí. Dali by sa liečiť, keby nechceli. Musíš sa jej zbaviť. Mám ju vyhnať? Vyhnaním sa strigy nezbavíš, synu. Strigy sú ako burina. Upáliť ju!
Vy ste sa zbláznili. Musíš to urobiť. Prestaňte, lebo za seba neručím. Ak to nespravíš, zatratíš si dušu. Štefan! Aj duše tvojich detí prepadnú peklu. Ak ale spáliš ohňom telo, ktoré patrí satanovi, zachrániš dušu, ktorá patrí Bohu. Neverím vám. Ty neveríš vlastnej matke. Nemám ťa viac poznať. Mám sa ťa vzdať. Mám prísť o krásne vnúčatá. Ak nás nezbavíš tej striguonskej pliagy, upálime ju my. Štefán, prečo sa na mňa nepozrieš? Bojíš sa, aby sme nemali 6. dieťatko? Poď sem. Čo to robíš? Viem, že si striga. Čo mi chceš spraviť, Štefán? Počuješ? Odpoveď! Zachránim deti, seba. Aj tvoju dušu. Musím. Čo zlé som urobila? Mal by som ťa upáliť, ale... nedokážem to. Štefán, aspoň mi vysvetli. Vráť sa! Vráť sa, milujem ťa! Čo bude s deťmi? Štefán! Nerob to, budeš ľutovať! Mišo, zastav. No. Počuješ? Dáka ženská. Rýchlo zabudneš.
No konečne, kde ste sa tak zdržali, pane? Obed je už dávno hotový. A čo to máte za rúžu? Boli ste na záletoch? Predstav si, bola pripútaná na strome. Videla si také niečo? Na strome? Voňavá. Dám ju do vázy, nech mi teší oči. Dobre ste dnes predali, pane? Dobre. Obchody vám idú. Už by bolo na čase sa oženiť. Na čo? Ty sa o mňa dobre staráš, nie? Veď práve. No vidíš. Uvarila som vám paprikáš s haluškami a komúčnik štrúdlu. Nalejem vám víno? Nalej. Tak. A nechaj ma. Chcem si zdriemnúť. Potom sa najem. Ako myslíte? Gazdina! Hej! Gazdina! Prosím? Kde je paprikáš? Paprikáš? Jej! Som rada, že vám chutilo, pane. Tu bola štrúdla. No, všetko ste zjedli a ja som sa bála, že zostane aj na zajtra. Preskočilo ti? Nic som nejedol. Nic som zaspal. Aha. Tak ste museli jesť v spánku. Ozaj, čo sa vám snívalo? Zmizni. Nemali by ste sa tak prejedať. Nie je to zdravé. Nemudruj, áno? A na večeru chcem králika. Dobre. Jessie. Jessie. Ľudí. Ľudí. Už ľutuješ, Štefan? Zmizni, striga. Počkaj. Odkiaľ vieš, kto som? Ja všetko viem. Tak mi teda povedz, kde je moja žena? Najdi si ju sám.
A to čo má byť? Už viem, čo je vo veci. Ty si mi zjedla večeru? Ja nie. Hentá rúža. Rúža zjedla králika? Čo to trepeš? No. Doniesla som jedlo a pozerala som sa cez kľúčovú dierku. Táto rúža sa premenila na dievča. To dievča všetko zhltalo a znova sa premenilo na rúžu. Ale prestaň. A teraz pravdu. No prisahám, že je to tak. Viete čo? Vyhodím ju a bude pokoj. Počkaj. Au. Rúžu vyhodíš, až keď odkvitne. Už ťa mám. Pusť ma. Pustím. A čo za to? Zaspievam ti. Tak spievaj. Nazvali som Pripuridaj, to mám Pradaháďos promulano, mek sa sťovává vrí, debo marme nabíri náva vrí, vesla stjuvel, debo mar mange, mroter nipen, na Nádherné. Nádherné. Ostaneš so mnou? Chceš mi rozkazovať? Nie. Chcem ti slúžiť. Kúpim ti šaty, šperky. Splním ti každé želanie. Pane! Spamätajte sa. Nechaj nás samých. Želáte si ešte niečo? Toto dievča bude odteraz tvoja pani. Pripraví kúpeľ. No s Bohom. Tak čo? Dobre. Budem o teba dbať. Budem ti variť, upratovať, hýčkať si ťa. Ale nikdy mi nezakazuj nikam ísť. Nikdy sa nespýtuj, čo robím. Budem ti paňou aj slúžkou. Ale chcem za to voľnosť. Ako vtáčik. Zostaneš so mnou? Zostanem. Pane, kúpeľ je pripravený. Prečo si ma chcela ako ružu vyhodiť na hnoj? Aby som zachránila pána.
Tak už dosť. Keď pán nebol doma, prekutávala si mu šuplíky. Keď spal, prevracala si mu vrecká. S tým všetkým je koniec. Čo to hovoríš? Ty klameš, ty... Si prepustená. Mala som vás rada, pane. Slúžila som vám statočne. Prestaň. Nikto nie je zvedavý na tvoje reči. No, tu máš. Večer nech ťa tu nevidím. Ty, Rúža! Teraz nás bude nenávidieť. Aj to nás bude spájať. Bude rozmýšľať o pomste. Neviem sa na teba vynadívať. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, idem! Detská Ježibaba. Daj nám niečo, babka. Mám len jablčka. Dáš aj nám? Dám. Ďakujem. Čiže ste vy, deti? Kováčovej. A kde máte mamu? Nemáme mamu. Raz odešla, viac sa nevrátila. Chúďatka. Teraz ty žmuríš. Ako to robila s tým jablkom? Veď to bola ozajstná Ježibaba. Ty si Ježibaba. No poď, no, poď. Prišla som. Počula som, že tu býva. Ona... No? Tá... No. Ako sa to... Čarodejnica. Hej. No len poď, poď. Už ťa čakám. Priniesla som, ak sa neurazíte, toto. Nech sa páči. Tak. Tak. Neurazím, ale nemuselo to byť. No tak čo chceš? Ja už ďalej nemôžem. Potrebujem radu. Chceš sa pomstiť žene, ktorá ťa pripravila o dobrú službu. Hej, a je to možno čarodejnica. Je to čarodejnica. Tak ako ja. Ale mladá, pekná. Puj. Nie. Ak robí ľuďom dobre, tak ju nechaj na pokoji. Nie, robí zle. Na môj veru zle. Tak ma teda počúvaj. Celá jej čarodejná moc je ukrytá vo vlasoch, vyrastajúcich zo strigvónskeho hrbolčeka na temene hlavy. Tuto. Kto jej tie vlasy odstrihne, moci ju zbaví. A ona bude obyčajným človekom. Čo? Také jednoduché? Vieš, čo si chcela? Tak choď. Ďakujem. Ďakujem. Telebešťalka moro.
brigaham. Perdohit man mi došero duka. Shai mame job tedovel delodo ekalipum bene absenza de chorem. Páči sa ti? To je pre teba. Darček? Veď dnes nemám narodeniny. Ja neviem, kedy máš narodeniny. Pre mňa si sa narodila pred 2 rokmi, keď som ťa našiel ako ružu. Odvtedy stále kvitneš. To sú už 2 roky. Veď deti ma nespoznajú. Deti? Aké deti? Nič. Ja to len tak. Chcela by si mať deti. Prepáč, musím niekam ísť. Teraz kam? Ona bude naozaj striga. Kde máš mamu? Nemám mamu. A ty sa ako voláš? Janko. Ty si Anička, však. A to najmenšie? A ty si určite Palinko, čo? Deti, chcete sa zviesť? Áno. Tak poďte. Ja som sa ešte v takom krásnom kočiani neviezol. Ani ja. Ani ja. Pohni Tak, sa. daj tie koláče, čo sme priniesli. Ďakujeme. Ďakujeme. Koláše. Ukáž, aké. Tu je miesto pre teba. Povozi, ja hneď prídem. Jo. Hio, hio. Hio. Hio, hio. To sú tvoje deti? Kováč. Áno, milostivá. A kde je ich matka? Zahynula. A nehambíš sa, že deti ti behajú špinavé a otrhané? Roboty je málo, milostivá. Aké sú božiatka vychudnuté. Dávaš im vôbec jesť? Som chudobný kováč, ako ich mám všetky uživiť. Príď k nám zajtra na majer. Dostaneš robotu. Chceme okolo záhrady mrežu. Ak to spravíš, dobre ti zaplatím. Tu máš zálohu. Úctivo ďakujem, milostivá pani. Ale varujem ťa. Zle bude, ak deti poriadne neoblečieš a nenakrmiš. Nie, že peniaze prepiješ. Neprepijem, nebojte sa. Ešte raz úctivo ďakujem. Kto to bol?
Nová statkárka. Konečne sa na nás šťastie usmiala. Odložím to. Ale Ča, na ča. musím si kúpiť nejaké nové háby, nemôžem k nej ísť len takto. Toto ti musí stačiť. Slobodno. Dobrý deň. Vítaj. Už kde má byť tá mreža? Ako má vyzerať? Pomerať musím všetko, vyrátať. Koľko železa mi treba, tak viete. Mrežový plot to nie je maličkosť. Počkaj. Najsám prv mi opravíš vaňu. No poď. Áno, milostivá pani. Čo je s ňou? Tečie. Asi je deravá. Hneď to bude. A potom sa umí. Ale zafúľam vám to tu a... No a čo? Upraceš po sebe a vyzleč si tú špinavú halenu. Hneď to bude. To má čas. Oholíš sa. A toto si obleč. Vaňa je v poriadku. Ty môj krásny mužiček. Majte rozum, čo keď vám príde muž. Štefán, nepoznávaš ma? Som len chudobný kováč a mám 5 detí. Veď sú to aj moje deti. Ich matka je mŕtva. Štefán, ja som tvoja ľudí. Ľudí. Počkaj. Ako si sa sem dostala? To je moja vec. Keď si ma nechcel, pritrafil sa statkár.
Posaď sa. Urobila som to z jedu. Aby som ťa vytrestala. Nemám ho rada. A na teba nemôžem zabudnúť. Chcem sa vrátiť k tebe a k deťom. Snie sa mi. To nebude jednoduché. Všetko sa dá. Ak statkárovi ujdeš, dá ťa hľadať. A ak ťa nájdú u mňa, vyženú nás psami a čo si potom počneme? Asi máš pravdu. Musíš teda statkára zabiť. Chceš sa dostať na šibenicu? Vlastnú ženu si chcel upáliť. A odrazu sa bojíš odstrániť človeka, ktorý prekáža našej láske? To je iné. Ty si striga. Preto si ma chcel upáliť? Matka ma presvedčila, že keď spálim tvoje telo, zachránim ti dušu. Vedela som, že to nebolo z tvojej hlavy. Ak sa teda statkára nezbavíme, čo urobíme? Neviem. Teraz pôjdem domov a všetko v pokoji zvážim. Snáď sa mi v noci niečo múdre prisní. Ešte počkaj. Tu sú všetky šperky, čo mi dal statkár. Ber ich. Aj peniaze sú tam. Aj z týchto šiat si vezmi. Koľko chceš. Ber. Len ber. Ber pre naše deti. Hej, Kováč. Daj Boh zdravia. Stoj. Čo to nesieš? Trochu starých šiat. Mám robotu na majeri a týmto ma odmenili. Počúvaj. Ak si tie veci dostal od statkárky, daj si pozor, aby sa ti na smeti nepremenili. Je to striga! Ako to môžeš vedieť? Videla som na vlastné oči, ako sa na ružu premenila a naopak. Odišla som od nich, ale dnes som už múdrejšia. Počkaj! Viem, ako strigu zbaviť moci. Dá sa to? Dá. Stačí strigu chytiť a odstrihnúť jej vlasy, ktoré jej z hrbolca na hlave vyrastajú. Čo sa s ňou stane? Nič. Premení sa na obyčajnú ženu. Vďaka ti. Čo je? Zabudol si niečo? Nie. Iba, že už viem, ako budeme zasa svoji. Ako? Najprv si ťa vyboskávam. A potom ti poviem. Štefán, taká som šťastná. Čo to robíš? Vydrž, vydrž. Čo to robíš? Vydrž. Au!
Čo sa tak čudne pozeráš? Konečne vyzeráš ako žena, ktorá so mnou roky žila a porodila mi 5 detí. Zničil si moju krásu. Aj moc. Nebudem sa ti už viac páčiť. Nebudeš ma ľúbiť. Stokrát radšej budem mať obyčajnú ženu. Ako strigu. Choď si oblieť svoje šaty. Hej, Kova, čo je? Už si začal robiť tú mrežu, čo si želá moja pani? Prepáčte, pane, musel som tú robotu odložiť. Odložiť? A prečo? Našiel som vo vašom čeledníku svoju ženu, ktorá mi predčasom ušla. A tak si ju odvádzam domov. Svoju ženu? Ženy by nemali utekať od mužov. No dobre, tak si ju odveď. A zajtra príď, aby sa pani nehnevala. Áno, pane.